Sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Neviem, ako vysvetlíš, čo si teraz nahrávala? Nahrávala som dýchanie. To je asi jediné, čo ste všetci pochopili. Marek, čo si o tom myslíš? Ja si o tom nič nemyslím. Káva. Ja viem, že bez kávy sa nedá vydržať, takže odporúčame aj vám ostatným. Môžete objednať teraz aj hocikedy, kým je, lebo často máme vypredanú. Teraz si objednaj. Vyzeráte tak trochu zmetene. Sherlock Holmes 4. Idem na výlet do Smolenic a teda toto je cesta. Vieš, ale ideme nahrávať hlasy do jednej z našich nových pesničiek, takže idem pustiť rekord. A dajte, čo to bude za pieseň. Aj žáner, aj čokoľvek. Tu sme. Wow. Chápete proste, hej, takto sa to robí, hej. Wow. Na čo máme spevačka? Ja vôbec nechápem, na čo máme akú babu v kapele. A opäť v divadle, v mojej šatni, takto to vyzerá. A ideme skúšať zbabraný Peter Pan. Kortátko, beč. Toto je aký beč? Ty ho vieš popísať. Podľa mňa jablkové pité. Tak som v Brne, točím študentský magisterský film a takýto mám výhľad, si spí. Tak toto je oficiálne vyjadrenie k tomu, čo sa dialo včera. Dali sme si rande. Sme na rande. A začalo to samozrejme dobrým obedom v kvalitnej reštaurácii. Paráda. No ale potom sme išli do kina a museli sme ísť do VIP. Strašne mi to vadilo, ale hlavne mi vadilo to, že sme boli ďaleko od seba. Tie sedačky však to vidíte sám. Keď sa bojíš, nemáš ho pri sebe. Presne. A ja keď sa bojím, tak čo? Ale... Mohol by to byť kľúč k celej záhade, pán Holmes. A kamoši, prišla som z Brna do Bratislavy. Je 1:40 a celú cestu som počúvala album troch kamošov. Teším sa na nové skladby a verím, že sa vám bude páčiť. Na toto miesto som sa chodieval prechádzať s Dominikou našou, kým sme ešte ani len netušili, že budeme mať kapelu. Lebo toto sme často si sadli a vykecávali na taký pseudopiknik a hlavne po tejto ceste až vzniklo s hudbou vesmírnou Spotík to nahrávanie. Teraz sa idem pozrieť na natáčanie takého detského seriálu, kde robím, prosím pekne, hudbu. A je myslím, že prvý sa mi zdá natáčací deň, takže idem tam. Nitra, Bratislava, skúšam v divadle. Keď neskúšam, tak som doma v Bratislave, ale prevažne stále skúšam, pretože pripravujeme teraz novú inscenáciu Zbabraný Peter Pan. Takže som non-stop v tej Nitre, alebo hrám nejaké predstavenie. Pozrite, kamoši, ja idem na Sáru. Ja idem, prosím pekne, autobusom do Nitry. Idem si konečne vyskúšať, Sára, aké si to mala vlastne skoro každý deň, kým si ešte nemala auto. Som zvedavý. Ja neviem ani, či sa stretneme, podľa mňa nie, pretože nebudem mať na mňa čas. No a na čo som sem prišiel, aby som bol hosťom podcastu, ktorý sa volá Zvedavá. A sám som zvedavý, o čom bude podcast Zvedavá. Máte pre mňa nejaký návrh? Čau. Čaute. Takže poďme na to. Sherlock 4 nahratý, hurá, ďakujeme a tešíme sa aj na vaše feedbacky. Prvky pole danceu v rámci koncertov s hudbou vesmírnou. Sorry zo, ej! Tak hodiny pokračujú a vraj ja mám spraviť toto. Úplný ja, toto je... toto. Budem musieť ísť teraz už, lebo som si chcel vlastne ešte zabehať, tak si idem zabehať vlastne a možno sa vrátim. Čiže non-stop sa balím, non-stop mám nejakú kefku, druhú, pastu, taška, veci. Už sa mi technika nabíja a idem točiť beh Devím Bratislava, pretože jeden z partnerov je môj klient, takže poďme na to. Firma zaoberajúca sa umelou inteligenciou, ktorá chatbota stvorila, vedela o jeho nástrahách a nebezpečnosti. Pokiaľ aj tie drónové zábery z hora, potom z hora, áno.
mňa ideálne, keby oblečíš ako keby. No. No dobre, nech to skrátka má dynamiku, takže dúfam, že máte čo pozerať vďaka tomu, že ja proste si platím týchto ľudí. Nech to má proste grády. Audioknihu číta Marek Kolenov. Toto je moja sobotná pohodička. Bola som na trhu, teraz sedím na teraske, oddychujem a okolo 3:00 pôjdem do Nitry, lebo hráme predstavenie. Momentálne ja som konečne doma. My sa boli stretnúť s takou našou faninkou. Mala narodeniny, tak sme mali nejaké drobné darčeky pripravené. Milujem tieto osobné stretnutia. Nemôžeme sa stretnúť s každým, ale keď to proste vyjde, tak je to veľmi príjemné, pekné. Včera som hrala 2 predstavenia, do obeda jednu v Nitre a večer v Slovenskom národnom divadle. Večer som mala naozaj už dosť. 2 predstavenia za deň a ešte takto fyzicky náročné je fakt masaker. To som ja a on. To nie je možné. Ako sa to stalo? To som ja a ty. A to sme my. A my ideme nahrávať. A čo ideme nahrávať? Nové intro, koncertné intro. Pretože rok 2026 je rokom zmien, nových začiatkov, nových intrají. A nových koncertov. To, čo príde vo štvrtok, bude masaker. Všetko najlepšie k národkám. Dobrú chuť. Priatelia, s touto slečnou tuto som sa stretol prosím pekne na letisku. To je neuveriteľné a zistili sme, že ideme na rovnakú destináciu. Tak, to bolo od nás na teraz všetko. Ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Week každý týždeň. Ahoj.